Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu. V predchádzajúcom videu sme si bližšie popísali zariadenie strediska. Dnes by sme pokračovali témou veľký stolový inventár. Táto téma je rozsiahla a preto by sme sa v dnešnom videu zamerali na vysvetlenie, čo je to veľký stolový inventár a pokračovali by sme v konkrétnom popise príborov na konzumovanie. Ako prvé si povieme definíciu, čo je to veľký stolový inventár. Je to súbor sklenených, porcelánových a kovových pomôcok. Používame ho pri servírovaní a konzumovaní jedál a nápojov. Napríklad do skleneného poháru môžeme pripraviť miešaný nápoj a servírovať ho hosťovi. Alebo host si objedná jedlo a na stole už bude mať pripravený príbor, ktorým toto jedlo môže zjesť. Predtým, ako si vysvetlíme druhy príborov, si najskôr veľký stolový inventár rozdelíme. Príbory, ktoré bežne používame doma, ako je napríklad nôž, lyžička, vidlička. Inventár na pokrmy, ako sú napríklad tanier na hlavné jedlo alebo miska na šalát. Inventár na studené nápoje, tu môžeme zaradiť napríklad pohár na vodu alebo pohár na víno a veľa ďalších typov pohárov. Inventár na teplé nápoje určite každý z vás dobre pozná, pretože je to šálka na kávu, kanvica na čaj. Ako by sme mohli definovať príbor? Príbory sú pomôcky používané pri konzumovaní a prekladaní pokrmov. Príbor delíme na príbory na konzumovanie a prekladacie príbory. Príbor na konzumovanie sa používa na konzumovanie jedál a nápojov a slúži pre hostí. Príbor sa vo väčšine prevádzok prestiera vopred v rámci prípravy pracoviska alebo sa dokladá na základe objednávky. Počas bežnej prevádzky, ako sú obedy, sa používa jeden základný druh príboru na konzumovanie. Tento príbor sa skladá z veľkej lyžice, veľkého noža a veľkej vidličky. Pri konzumácii špeciálnych pokrmov sa používajú špecializované príbory. Ak budete mať záujem bližšie sa dozvedieť o tomto type príborov, tak tu na kanáli sú spravené krátke videá venované práve im. Prekladací príbor sú príbory, ktorými čašník prekladá pokrm zo spoločných míst na tanier hostia a používame ich najčastejšie pri zložitej obsluhe. Základný prekladací príbor pozostáva z veľkej polievkovej lyžice a veľkej mäsovej vidličky. Prekladací príbor môžeme použiť tromi spôsobmi. Prvý spôsob, tzv. Lis, vzniká tak, že vonkajšia strana vidličky zapadne do vnútornej časti lyžice. Týmto spôsobom naberáme tenké pokrmy ako napríklad naplatky na krajnú údeninu. Druhý spôsob, nazývaný kliešte, vytvoríme tak, že vidličku aj lyžičku otočíme oproti sebe. Takýto prekladací príbor je vhodný na prekladanie objemnejších druhov pokrmov, ako sú napríklad zemiaky či vajíčka. Tretí spôsob, ktorý odborne voláme plocha, vzniká tak, že vidličku a lyžičku uložíme na plocho, opäť oproti sebe, ale opačnou stranou. Používame na prekladanie pokrmov, ako sú napríklad knedle, alebo pokrm, ktorý je na plocho, ale objemnejší a nevedeli by sme použiť prvý spôsob lis. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli a ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a určite mi napíšte do komentárov svoj názor. Ja sa budem na vás tešiť v ďalšom videu.